tých pocitov a dojmov bolo o niečo viac, ako sme predpokladali, ospravedlňujeme sa. Dovolte uvieť, že na naše pozvanie, a naozaj to zdôrazňujem, že prijali naše pozvanie zastupcovia živnostníkov a malých stavebných firiem, ktorí sa zúčastnili dnešného rokovania na úrade vlády. A sme radi a vážime si to, že prijali naše pozvanie a navštívili nás na pôde parlamentu. Rozprávali sme sa, čo sa dnes udialo, však niečo samozrejme k tomu budú vedieť aj povedať. Sú viaceré pohľady na celú skutočnosť. Ja sa nečudujem ani minútu, ani sekundu ľuďom, ktorí berú vrabca v hrsti a nechcú holuba na streche ani chvíľku. Čiže to je jeden pozitívny moment. Druhý pozitívny moment, že hodnotím celú situáciu ako pozitívnu z toho pohľadu, že možno inšpiruje aj do budúcna ľudí, aby sa prestali poddávať a vzdávať. Lebo tu sú za nami ľudia, ktorí si povedali, že nie. A vidíte, že nejaké výsledky sa dostavili. Čiže to je pozitívne. Ale treba aj povedať jedným dýchom, že riešenie, ktoré našli, alebo našla vláda, je z tých, lebo dobré riešenie neexistovalo, existovalo menej zlé, tak našli to viacej zlé. Pre túto chvíľu, pre našu krajinu. Ale hovorím, ad hoc, pre ad hoc situáciu, riešenie situácie ľudí, živnostníka malých stavebných firiem vo váhostave, je toto pozitívne a gratulujem im. Nech sa páči, tak ja by som možno radšej povedal na otázky konkrétne, ale k tej celej veci môžem zatiaľ dodať len toľko, že tak ako sa šíria nejaké chýry, že sme jednali pod tlakom, tak nie je tomu tak. Nikto nás v tej miestnosti, kde sa to odsúhlasovalo, neznásilňoval. Bol tam možno jeden jediný tlak a to je ten, že tá záverečná schôdza veriteľov sa blížila a v podstate tým, že sa nám podarilo zabezpečiť to vyššie krytie tých pohľadávok tých veriteľov, tak už dochádzalo aj k tomu, že samotní veriteľe jednoducho povedali, že toto je už proste výsledok. Takže aj keď my sme boli odhodláni v tej veci pokračovať ďalej, tak aby nedošlo k nejakému triešteniu týchto nezabezpečených malých veriteľov, tak jednoducho uznali sme aj my, že sú tam veriteľa, ktorí sú v zlej situácii a jednoducho aj toto je pre nich už záchranné koleso. Takže možno len toľko k tomu. Ja by som chcel poďakovať nielen za toto stretnutie, ale aj viaceré predtým, včera napríklad a počas víkendu, keď sme pripravovali riešenie, ktoré považujeme z hľadiska opozície, ale aj demokracie a ekonomiky pre Slovensko za spravodlivé, systémové, v súlade s ústavou a perspektívne, aby sa tu nedarilo ad hoc a zlým riešeniam, pretože to, čo sa dnes v parlamente ocitlo, je výsledok chaotického, skôr marketingového prístupu vlády Roberta Fica, ktorý celé roky nekonal, pretože sa skôr snažil ísť po ruke širokým, istotným. A teraz, narýchlo, na poslednú chvíľu, prijímajú rozhodnutia, ktoré skôr vytvárajú otáznik do budúcnosti z hľadiska reštrukturalizácie ako zdravého princípu vyrovnania medzi veriteľmi a dlžníkmi na Slovensku v podnikateľskom prostredí. Ja chcem oceniť statočnosť a odvahu nielen prítomných veriteľov, živnostníkov a malých podnikateľov, ale aj tých ostatných, pretože vďaka ich statočnosti a odvahe, vďaka tlaku médií i opozície, Slovensko dnes diskutuje o téme, ktorá je náročná, ale veľmi dôležitá pre smerovanie krajiny a ekonomiky. Za KDH, ale aj za kolegov chcem vás ubezpečiť, že náš postoj je principiálny. Nenecháme sa nielen zastrašiť, ale naopak skôr ponúkať konštruktívne a skutočné riešenia, ktoré nepôjdu na úkor občanov, ktoré budú spravodlivé z hľadiska 100% vykrytia, to, čo znamená podĺžnosť firmy a pôjdu na účet akcionárov v súlade s ústavou a v súlade s prijatým potrebným legislatívnym návrhom. Ďakujem pekne. Ja si myslím, že málo kto má právo kritizovať
živnostníkov, že prijali 50% v situácii, keď im Váhostav v podvodnom konaní ponúkal 15%. Ale poviem aj B, že nie je celkom zo strany vlády fér, aby vyplatila záväzky Váhostavu voči malým a stredným podnikateľom z peňazí nás všetkých a Váhostav v princípe nechali v neporušenej podobe. My máme návrh, ktorý predložím o niekoľko minút v plene Národnej rady, aby v prípade takejto reštrukturalizácie, kedy firma nie je v predlžení, má vyšší majetok, ako má záväzky, musela všetkých veriteľov uspokojiť vo výške 100%, v plnej výške. Toto je náš návrh. S tým, že ak v prvom roku uspokojí firma veriteľov vo výške napríklad 50%, čo môže byť prípad Váhostavu, tak v tej ďalšej časti si veriteľe budú kapitalizovať svoje pohľadávky a môžu získať aj kontrolu nad firmou. Váhostav, aj keď neviem celkom kto, z Nového Zelandu, z Kostariky, ponúka 49% akcií. Naozaj by ma zaujímalo, že kto. Tento náš návrh by zabezpečil, aby veriteľia mali kontrolu nad podnikom, aby mali väčšinu v podniku. To je strašne kľúčová vec. A potom, keď sa vyplatí 100% pohľadávka v plnej výške, tak by samozrejme ten pôvodný dlžník mohol tie akcie odkúpiť za symbolické euro späť. To je systémové riešenie, podľa našej mienky. To znamená, vláda ponúka 50% z verejných zdrojov, my ponúkame 100% od Váhostavu, lebo to je spravodlivejšie a férovejšie voči všetkým ľuďom na Slovensku. Druhá poznámka ešte. Neviem sa zbaviť dojmu, že viaceré veci dnešného dňa súvisia, dokonca aj akože razia v priestoroch Váhostavu. Upozorňujeme ja osobne v parlamente už niekoľko týždňov, aké úkony koná polícia a prokuratúra. Ak má mať trestné konanie nejaký zmysel, tak sa musia invazívne úkony urobiť hneď, v prvých pár hodinách, zabezpečiť dôkazy, listiny, počítačové údaje, zatknúť podozrivých, zaistiť ich majetok. Ak sa neurobia v prvých hodinách, maximálne dňoch, tak sa všetky dôkazy zmaria. Reakcia Váhostavu dnes bola, že čakali, kedy príde polícia. Mali asi už aj kávu nachystanú. Veď to je smiešne. Ak po troch týždňoch, odkedy kauza začala, polícia ide dokumenty zabavovať po troch týždňoch, aké tam už budú reálne dokumenty? Čiže obávam sa, že skôr ten ťah je marketingový, ale reálne je skutočnosť to, že do dnešného dňa nie je nikto obvinený. Nie sú zaistené majetky podozrivých osôb, svedčí o tom, že ide skôr len o marketingové divadlo a nie o reálnu snahu postihnúť podozrivých a páchateľov tejto kauzy. Preto sa stále budeme pýtať, ako je možné, že do dnešného dňa je Juraj Široký na slobode. Dámy a páni, ja chcem len doplniť jednu informáciu o tom, aké opatrenia obsahuje tento náš návrh riešení. Obsahuje aj také opatrenie, aby dodávateľ spoločnosti, ktorá sa dostane do reštrukturalizácie a tento dodávateľ tomu, teda odberateľ tomuto dodávateľovi neplatí faktúry, aby mohol ísť pracovať niekde inde, aby mohol ukončiť zmluvu, aby mohol ukončiť pre túto spoločnosť práce. Dnes je to tak, že aj keď ste dodávateľ takejto spoločnosti Váhostav, tá vám neplatí a dostane sa do reštrukturalizácie, vy pokiaľ máte s touto spoločnosťou zmluvu, nemôžete ísť pracovať niekde inde, kde viete, že vám zaplatia. Jednoducho toto dnes možné nie je. V tejto sade opatrení je aj také opatrenie, aby takúto možnosť títo dodávatelia mali. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, v prvom rade v mene SDK UDS by som chcel blahoželať zástupcom živnostníkov, že sa im podarilo dosiahnuť dohodu. Zároveň by som chcel obviniť vládu, že ide na úkor živnostníkov zarobiť obrovské čiastky a že cynicky a veľmi nekorektným spôsobom ich ide obrať o 50% hodnoty ich práce. Vláda zvolila cestu, že odkúpi pohľadávku. Odkúpi 100% pohľadávku, ktorá je cez obrovské kontrakty, ktoré sú už uzavreté so štátom, s vládou, v objeme 1,5 miliardy bude ľahko vymožiteľná. To znamená, nejedná sa o zložité vymáhanie, ktoré má neistý koniec, ale o istotu, že vláda tým, že odkúpi 100% pohľadávky plus akcie, ktoré sa k tomu viažú, veľmi jednoduchým spôsobom získa 100% výnos. Živnostníkom a drobným veriteľom ponúka 50%. Je to nespravodlivé, není na to najmenší dôvod a je absolútne
možné a jednoduché, tak ako to SDK UDS od samého počiatku navrhovala, realizovať 100% odkúpenie pohľadávky, vyplatenie tejto pohľadávky veriteľom a zabezpečenie tak spravodlivosti. Keď sa už vláda odhodlala vstúpiť do tohto procesu. Ďalej, čo mi chýba jednoznačne v tomto procese, v návrhu, ktorý tu prišiel v pozmeňovacom návrhu, absolútne sa vláda nedotýka DPH. Pričom práve cez DPH existujú obrovské vráta, cez ktorú také veľké firmy ako Váhostav, ktoré používajú nástroj neplatenia faktúr a jednoducho zadlžovania svojich dodávateľov, si napriek tomu za tieto neuhradené faktúry účtujú vratky DPH, čím vyťahujú zo štátneho rozpočtu milióny eur. Ale pritom živnostníkov a dodávateľov zákon núti k tomu, aby platili DPH, bez ohľadu na to, že oni tie peniaze ešte nedostali. Predkladám pozmeňovací návrh, ktorý toto odstráni, a takisto už do Národnej rady je predložená novela zákona, pretože žiaľ Bohu nepredpokladám, že aj keď je to racionálne riešenie, že bude prijaté touto vládnou väčšinou v súčasnosti. Ale to, o čo sa budeme pokúšať ďalej, pretože tá morálna zodpovednosť je tu jednoznačná, je tlačiť na to, aby to nebolo 50%, pokiaľ sa budú vymáhať peniaze, ale aby to bolo v omnoho väčšom rozsahu, pretože vláda tie peniaze dostane ich z Váhostavu cez zazmluvnené kontrakty započítaním týchto pohľadávok, a keď tak urobí a dosiahne, prečo by tie peniaze nemali dostať tí, ktorým právoplatne patria, živnostníci a dodávatelia, ktorým Váhostav dlhuje. Ďakujem za pozornosť. Milé dámy a páni, dnes je zvláštny deň, pretože dostala na frak vláda, aj keď sa tomu zdá možno, že čudné, ale naozaj dostala na frak, pretože ľudia, ktorí sú za nami, ukázali, že svojim tlakom, dostatočným tlakom a svojim aktivizmom si dokázali presadiť, možno, že nie k 100% spokojnosti, ale dokázali presadiť svoje myšlienky. To je veľmi dobrá správa. Druhá vec, čo je dôležité povedať, je to, že tak, ako sa dokázala opozícia spojiť v tejto veci, verím tomu, že dôjde k spájaniu aj v iných veciach. Je veľmi dôležité, aby sme spoločne riešili problém. Problém Váhostavu dnes nebude 100% vyriešený. Je to len začiatok a možno, že aj vytvorený precedens k tomu, ako sa postavia k reštrukturalizácii aj ďalšie firmy, ktoré možno stoja pred touto otázkou. Preto zopakujeme veľmi dôležitý spoločný postup a veľmi dôležité je vidieť ľudí, ktorí stoja za týmto problémom. Sú to samotní pracovníci, ktorí odrobili kus roboty a žiadajú si len svoje. Ďakujem pekne, prípadne, ak by sa niekto chcel niečo spýtať. Čiže Markiza, dobrý deň. A najprv sa chcem politikov opýtať, aby ste vyjasnili, že ako vlastne vnímate tie rozhodnutia, s ktorými prišiel Robert Fico. Pán Lipšic hovorí o nejakom vyhadzovaní verejných zdrojov. Pán Kaník tvrdí, že ide na tom štát zarobiť 50%. Na druhej strane pán Moravčík ako riaditeľ tvrdil, že zisk nebude, čiže k tým peniazom sa dosť ťažko môže štát dostať. Takže či aspoň máte predstavu, že spoločnú, že či je to pre štát samotný výhodné, to, čo ohlasil Robert Fico. Ja to možno poviem jednu. Otázka je, ako tento štát funguje. Poviem to na príklade. Dnes má už NDSK voči Váhostavu pohľadávky vo výške 10 miliónov eur. Na strane druhej má Váhostav voči NDSK pohľadávky vo výške niekoľko desiatok miliónov. Dali by sa ľahko započítať, ale NDSK to neurobila. A prečo? Možné to je už aj dnes. Čiže štát reálne svoje peniaze akoby nevymáha efektívnym spôsobom. Je to podľa mojej mienky veľké riziko, že z verejných financií naozaj pôjdu peniaze na zaplatenie záväzkov Juraja Širokého a celého Váhostavu. To je problém. Dnes nikto nevie, ako bude Váhostav ďalej pôsobiť. Nikto to nevie. Šéf Váhostavu hovorí, tvrdil pred pár dňami, že Váhostav a jeho akcie sú bezcenné. Tak myslím, že mal také vyjadrenie. Dnes ponúka 49% tvrdí, že bezcenných akcií nezabezpečeným veriteľom. Čiže každý deň menia svoju argumentáciu. My tvrdíme, že vo Váhostave je dosť peňazí. Už dnes, že aktíva likvidné má na úrovni 70 miliónov Váhostav.
Má 50 miliónov pohľadávok, najmä NDS-ky, a 17 miliónov má v hotovosti na svojich účtoch. To je spolu 70 miliónov. Celková výška záväzkov Váhostavu je 140 miliónov, približne. To znamená, že Váhostav je už dnes, ak by nerobil podvod, tak vie vyplatiť všetkých veriteľov, zabezpečených a nezabezpečených, vo výške 50% v najbližšom roku. Takže zatiaľ, čo pán Kaník to vidí ako výhodný biznis, vy to vidíte ako veľmi rizikový. Ja vám odpoviem. Nehľadajte v tom rozpor, ale tu stojíme pred reálnou situáciou, ktorú treba prakticky vyriešiť. Ja som praktik a snažím sa nájsť cestu k tomu, aby sa peniaze dostali tam, kde majú ísť, to znamená veriteľom, živnostníkom, drobným podnikateľom. Pokiaľ vláda za 50% kúpi 100% pohľadávku voči firme, ktorá má s vládou, môžeme to tak nazvať, kontrakty za 1,5 miliardy, je nad slnko jasné, že tie peniaze sú ľahko zápočtami vymožiteľné. Až to vláda nebude robiť, okráda občanov tejto krajiny. Až to urobí, okradla živnostníkov o 50%. To je jednoducho reálny a racionálne vyhodnotený fakt. Štát v tomto smere, keď sa podujal, a tu je naozaj na mieste, aby zabezpečil spravodlivosť, keď dopustil takéto konanie. Táto situácia vôbec nemusela nastať, keby príslušné orgány konali skôr. Ale keďže nekonali, je na mieste, aby štát teraz využil všetky svoje nástroje, aby nastolil spravodlivosť. A mal z tejto transakcie výjsť neutrálne. Tak, aby nedoplácali na to daňoví poplatníci, aby sa všetky peniaze vrátili veriteľom, aby im boli vyplatené. Ale napríklad mal urobiť aj to, a to je veľmi dôležitá tretia vec, ktorú som chcel povedať, nezmenila sa po tejto dohode žiadnym negatívnym voči daným spoločnostiam pozícia schránkových firiem v daňových rajoch. Keď bude schválený restrukturalizačný plán, teraz ste počuli, že je tam hotovosť, sú tam peniaze, ktoré sú rýchlo dostupné, sú tam peniaze, ktoré tam na základe vystavených faktor doputujú, tak peniaze odídu do schránkových firiem. Je to vyše 20 miliónov eur. A dnes všetci viete, ktorí v tejto miestnosti sú, ste, že tie firmy sú podozrivé z toho, že majú nastrčené podvodné kontrakty, na základe ktorých sa vydávajú za veriteľov. Že sú prepojené s majiteľmi Váhostavu. A že keď táto transakcia bude dokonalá, bude sa jednať o podvod. Vláda nič neurobila preto, aby zabránila tejto časti transakcie. A to si myslím, že je veľmi zlé. Ja opätovne hovorím, je veľmi jednoduché požiadať súd o vydanie predbežného opatrenia, aby sa zabránilo tomu, že odídu tieto peniaze raz a naveky a už nebudú zo Slovenska do daňových rajov, do schránkových firiem, ktoré sú prepojené so širokými a ďalšími skrytými majiteľmi. A keď tak Smer koná, že robí všetko iné, len túto vec necháva nedotknutú, tak musím skonštatovať, asi má spoločné vrecko s pánom Širokým a nechce prísť o zisk. A to je veľmi zlé. Ďalej sa chcem opýtať pánov, ktorí boli na tých rokovaniach, či je pravdepodobné, že ľudia, ktorých zastupujete, budú chcieť ten podiel v akciách? Štatistiku vám nedám, ale môžem vám dať nejaký zdravý odhad. A poviem vám tak, že tí ľudia sa do toho veľakrát nevyznajú, tie menšie firmy, ako to prebieha. To znamená, že nejakú kontrolu v tej firme, akými sa do toho dostali, a myslím si, že ani nemajú záujem, takže budú brať skôr tých 50%. A ja som už dávnejšie aj prezentoval, že ten plán bol vlastne tak nastavený, že skôr ľudia pristúpia na 50%. Čo je stále lepšie ako 15%. Alebo 10, ktoré pôvodne bolo avizované, ešte keď vôbec nebolo rozruch okolo tejto veci. Takže tých ľudí, keď, tak vašim odhadom bude len zo pár? Určite. To bude menšina, podstatná menšina. A ďalej sa chcem opýtať, či tie opozičné návrhy, ktoré ste si asi vypočuli na tom rokovaní, považujete za lepšie ako to, na čom ste sa dohodli s Robertom Ficom? Tak principiálne z nejakej múdrosti starých otcov za dlhy by mal platiť dlžník. Hej, podvodník by mal ísť do basy. Sú jednoduché príslovia, alebo ak to mám povedať, múdrosti. A sú teda racionálnejšie tie návrhy? Tak určite treba, tu je jedna negatívna záležitosť, a to je tá, že my sme uháňali tým termínom tej poslednej schôdze. Hej, a keď mám do toho dať nejaké tie svoje vedomosti, tak je tam veľa podozrivých vecí, ktoré myslím si, že sa z náhodou nehraničia. A to sú napríklad aj také záležitosti, že v reštrukturalizácii doprastavu figuroval Váhostav a naopak. Hej, takisto, prečo si nezapočítali navzájom pohľadávky?
aj jediný výsledok, ktorý nás z toho vyjde, že proste budú mať veľký objem hlasov. Keď si zoberete, že ten, kto reštrukturalizácie do nich vidí, tak vidí, že účasť na tých reštrukturalizáciách býva malá. Hej, ja vlastne z môjho prípadu som sa teraz prvýkrát osobne zúčastnil na štvrtej reštrukturalizácii. Až prvýkrát som tam bol osobne, dovtedy sme to vždy riešili, to znamená cez nejakú administratívu na firme. Hej, jednoducho človek sa, pokiaľ sa mu dostaví nejaký neúspech, tak sa tie veci snaží prácou zase nejako nahradiť. Takže možno toľko. Hej, alebo keď si zoberieme firma Lomark, to je takisto, keď sa už tá reštrukturalizácia blížila, tak boli také echa, že sa skupujú pohľadávky. Hej, to ako koho by napadlo, že prečo sa skupujú pohľadávky veriteľov, keď firma môže skončiť v konkurze. Hej, takže už rovno odpoviem, lebo som dosť nahnevaný, tak výsledok je presne ten, že niekto asi vie, že to nebude konkurz, ale že to bude reštrukturalizácia a potrebuje hlasy v komisii. A ešte poslednú vec, boli ste na tom rokovaní s premiérom oboznámení tým, od koho majú prísť tie akcie, tých 49%? No bolo tam povedané veľa, nie všetko, možno vám teraz viem z istotou povedať. Ten návrh, ktorý sa nás týka, to znamená skôr to odkúpenie tých 50%, tak to vieme, že by to malo byť prostredníctvom buď tej rozvojovej banky, alebo dokonca, ja som sa tam bavil priamo s tým riaditeľom tejto banky, a som sa ho spýtal, či by bolo lepšie to riešiť cez konsolidačnú, aj cez slovenskú konsolidačnú spoločnosť akciou. Takže vlastne tá forma sa ešte hľadá. Ale čo sa týka tých akcií, tých sa musí niekto vzdať. No, možno, že by som poprosil pánžera Váleka, hej, možno, že táto časť mi trošku ušla. Ja som tam počul, že to bolo navýšené o túto časť, že to sú čisté akcie, hej. Neviem, vie to zodpovedať? Čiže by tam malo byť navýšenie základného imania? Nie. Ono tam bolo deklarované, že tie akcie budú čisté, ale od koho prídu, ktorí akcionári sa vzdajú, tak to tam nebolo. Čiže asi to nie je tak, že by sa každej druhej akcie každý akcionár vzdal, ale budú to nie, od konkrétneho človeka. Bude to vlastne vnútorná záležitosť Váhostavu asi. Bude to od Jeffreyho z Nového Zelandu. Ja by som ešte k tej vašej prvej otázke chcel povedať, doplniť kolegu, že aké bude asi rozhodovanie tých ľudí. Že či pôjdu na tých 100% v dlhom horizonte, alebo pôjdu na tých 50%, čo teda aj u nás závažilo s tým, že sme súhlasili a v podstate, aké sme mali ohlasy. Keď si zoberiete reálnu hodnotu peňazí, tí, čo tam majú menej, tak tí možno nad tým mávnu rukou, ale tí, čo tam majú 50, 100 tisíc a viacej, tak tí v podstate, keď dostanú polovicu, 50 tisíc eur, za to sa dá už niečo teraz kúpiť. Pokiaľ by dostali 15% plus banky, slúbili nejaké zhruba 3%, čiže 18 v priebehu 5 rokov, takže to by dostali 18 tisíc v štvrťročných splátkach. K ďalším peniazom sa dostanú až za 5 rokov, to je do tých 50%. A k ďalším peniazom, to znamená, že tie si musia vymáhať už nejakými právnymi formami, možno nikdy, pretože zákon o reštrukturalizácii hovorí aj o tom, že keď firma nezvláda reštrukturalizačný proces, môže ísť hocikedy do konkurzu. Čiže možno aj nikdy. Čiže ak tam má niekto 100 tisíc a dostane teraz 50, reálne si za to niečo kúpi, alebo si uspokojí nejaký dlh, alebo nejaký úver, ktorý si musela zobrať kvôli tým 100 tisícom. A keď dostane za 10 rokov tých 100 tisíc, tak si za to nemusí kúpiť ani to, čo teraz za tých 50. Čiže, neviem, to bolo vlastne aj to, kvôli čomu sme viac menej súhlasili s tými 50%, lebo aj tí ľudia by mohli potom na konci povedať, že tak a teraz nedostajeme nič a vy ste na vine. Dobrý deň, ak ešte môžem, Miro Kohutej a Trojka, ja by som mal ešte na pána Blahu otázku. A teda vy ste včera vyhlásili, že mali veritelia nesúhlasia s tými 50%, tak kde nastal ten bod zlomu, že dnes ste teda to memorandum podpísali? Bol to jeden konkrétny mail, ktorý ma presvedčil. A ak získam súhlas toho autora, síce ja už som aj poslal, ale na zverejne treba súhlas, tak tam sa dozviete odpoveď. Jednoducho proste, kto je smedný, potrebuje sa napiť teraz. Hej, a nie proste o 5 rokov alebo kedy. Takže nebol tam nejaký nátlak zo strany tých ostatných marikmanov? Keby to bolo, na mne idem ďalej. A ešte jednu otázku. Teda podľa verejne dostupných informácií vaša firma Remal Industries dostala za 6 rokov od Váhostavu zákazky za vyše 162 tisíc eur a že ste nedostali zaplatené len necelých 13%. Či je to teda pravda? No, tak toto je práca s číslami. Ono to pekne vyzerá. Dneska mi túto otázku dal aj pán premiér. Zhodou okolností pani Grendelová mi včera poslala rovnakú vetu. Som sa až čudoval, že máme rovnaké informácie. Že to bude použité ako argument, som nečakal.
ale treba povedať takto. My sme sa do Váhostavu nedostali po žiadnej známosti. My tie ceny, za ktoré sme pracovali, sme vytendrovali. A verte tomu, že my sme tam fungovali na nejakých 15%. Hej, to znamená, že myslím si, že iné firmy od nás slabšie by mali s takýmito realizáciami problém. Takže ja to otáčam presne opačne. Môže byť Váhostav rád, že tam mal nás a že sme tie realizácie dokázali zrealizovať. Ak dovolíte, len doplním jednu vec. Pardon, žiada sa mi to aj po tomto, čo ste povedali. Ak prebehla niekde interná komunikácia medzi dvoma subjektami mailová, tak je úplne zaujímavé, že ako je možné, že tretia strana o nich informovaná, špeciálne pán premiér. Dneska narábal s týmito informáciami 13% hore-dole, čo sa pokúša niekto navodiť situáciu, že to je málo, že malo by stačiť pánovi Blahovi. Ako nespochybňujeme tú podstatu. Tu sa niekto rozhodol nezaplatiť. A dovolil si to preto, lebo si to typol, že sa to dá. A ja sa teším, že za mnou sú hrdí chlapi, ktorí povedali, že nie, to je celé. A verím, že to bude inšpirovať aj ďalších. Ja ak by som ešte mohol k tomu odpovedať, tak keď si zoberiete, že fungujeme na 15% marži, alebo teda nejaký hrubý zisk, tak si zoberte, že na 100 eurách, ktoré vy vložíte do zákazky, aj očakávate 115. Potom príde nejaký zákon a ten vám povie, že z tých 115 dostanete len 15. Hej? Vy neprichádzate o ten malý zisk, o ktorý tam bojujete, vy prichádzate o vlastné vložené investície. Hej? A aj keď sa jedná o ten náš prípad, tak my sme tú fakturáciu tam rozdelili na dve časti, tak tú prvú časť sme dostali vyplatenú, áno, ale bolo to pod podmienkou, že prerušíme stavby. Hej? A tá stavba vtedy horela. Čo skôr si dovolím tvrdiť, je to, že to bol projekt financovaný z europrostriedkov. Ako čo to je za drzosť jednoducho. Hej? My sme sa snažili v tom čase napríklad, aj keďže sa jednalo o byt v Banskej Bystrici, aj však vzťahy fungujú a tak ďalej, snažili sme sa našu pohľadávku predať priamo Rooseveltovej nemocnici. Ale oni nám povedali, že máme všetko vyplatené. Hej? Lebo aj Rooseveltová nemocnica sa podielala nejakou časťou na tej investícii, ostatné bolo financované z tých europrostriedkov. Takže Váhostav zaplatené dostal. Keď ide o to, tak my sme dokonca vedeli, že po ukončení mali ešte nejaké mecheche tam v blízko jednom rekreačnom stredisku. Takže jednoducho to mi nepríde proste ako férové hospodárenie. Ešte by som si na tú politickú otázku predtým a zároveň chcem ešte raz opakovať, že demokracia potrebuje pre svoje fungovanie a perspektívu statočnosť a odvahu. A títo páni a mnohí ďalší a ju prejavujú a ja som presvedčený, že čím ich bude viac a keď to bude väčšina, dá sa odpovedať na všetky otázky férovo a spravodlivo. K tej otázke, kto na tom získava? Najviac na tom získava Široký a Fico v tomto poradí. Na tom, čo je pripravené, na tom, čo sa ide realizovať. Široký na prvom mieste, na druhom Robert Fico. Ekonomicko-politicky, respektíve mocensky. Niečo dostanú nespravodlivo, pretože len čiastočne veritelia, ktorí odviedli 100% prácu alebo dodávky a zagarantujú to svojím spôsobom riziko a celé riešenie majú prekryť financie daňových poplatníkov. Je to precedens aj do budúcnosti, pretože to môže viesť k návodom na podobné špekulatívne podvodné konanie, ak máte kamaráta vo vláde, alebo premiéra, alebo na ministerstve, máte šancu na zbavenie sa dlhov na účet spoločnosti, občanov a veľmi špekulatívne a krivé podnikanie. Toto je zlé smerovanie pre Slovensko. Je výhodné pre Širokého a pre Fica, pre niektoré subjekty, ale nie je dobré pre občanov. To na tú prvú otázku, komu to prospeje. Ďakujem pekne. Ja mám jednu jedinú otázku že na živnostníkov, a to pri všetkej úcte k vám a pri všetkom tom takom odpore voči tomu Váhostavu, čo vám vyviedli aj s Ficom, ako ja prídem k tomu, aby som platil vaše dlhy. No dlhý Váhostavu voči vám. Prečo by som to ja mal platiť? Jak to zdôvodníte verejnosti, že my to budeme musieť zaplatiť? No lebo ste sám a sám nič nezmôžete. No ste sám, váš hlas teraz je sám, vy ste nespokojní a sám nič nedokážete, sám nič nespravíte. Ale to nie je problém živnostníkov. Ja viem, čo vy chcete povedať, ale... Vy sa bude pýtať, že prečo to majú platiť teda zo svojich daní, však je to jasné, no ale...
Prečo? Ja by som to tu možno vyjadril, že ten samotný návrh není až tak celkom, že to zaplatia ľudia. Pretože ak tie peniaze sa teraz použijú napríklad z tej rozvojovej banky a neskôr sa vrátia, tak pôjde o nejakú pôžičku. Otázka je, a my sme radi, že nebudeme musieť byť my tí, ktorí budú musieť dosledovať, aby sa tie peniaze tam vrátili. Hej. Dobre, dobre. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem.